pleská, už to pleská. No, vody, to cíti. Co ty špíno? Tam aj čup není. No. Kaper obecný. On to včí lúbcha, hej, to ne? Už to spravil, hej, musím už dornúť. Či? 3, 4. Uteč, tak, voda musí odteciť preč. Za chvíľku bude ráchot. Zabíjačka. Už tam nic není. Už útočí. No. Aha. Aha. Ale však jak si je ticho, co mu je? A? Už ide, už útočí. Ježiš, len na východ trefila, dobre. No počkaj sa mi. A to ako vevadňu klakneš? No, Tak ale ale ja prenesem ho do kuchyne. Vražda. Pozor. To sa musí natočiť. Už pecha. Poď sem. Neboj sa. Neboj sa nic. Jaký je mazlavý. To bude něco toto, neboj sa, poď. Poď, nebojkaj sa, neboj sa. A je, au. Ideme. Rýchle, 3, 2, 1, štart. Ty. Rýchle. Už ide kapr, už ide. Rýchle, je mŕtvý. Toď máš nožík. Kúkaj ho. Na. To sa lazívko mi. Idem pro kladivo, rýchle, kladivo. Čukni, to si môžeš. Sem? No, sem na kraj. No. Ja musím tuším donést ten oný. Kde to tam kurva drží? Ty co máš za kosti, more, kaša? Počkaj, musím takto asi. Asi takto to musím vyrezať. Kladivo. No, počkaj. Krvák sa do maso. To je ťažké, že predsa sú to 3 kg. A čo, noviny, akože hlavu máš? Daj sem. Nebukala som ťa? Čo listíkom to je? Jeden jeho hrom. To je krvák. No, počkaj, hlavu dáme. Sáček sem si mi anarchistý. Kaper! Ty vole. On ešte môže skočiť? No áno? Áno. Ten debil. Tá hlava sa ešte bude hýbať, ne? Ešte by dokázal aj toto skočiť? No, tam to ešte nevedel sáčka. Kaper v sáčku. No, to najhlavnejšie je, že sme ho vyndali z oného.
Ja si myslím, že už nebude žiť. Nám to tady skákala tá hlava, keď sme minulý No, rok boli no, sem, no. tu sem, či ty si to Sem, bil? sem, no. No. Ale Dobre. tento byl akýsi klidný. Či? No, idem pitvať.